tu je 12 prekrasnih dječar, mi za ti pobjeri Grfanto, mi smo tu! Mi smo tu! Mi smo tu! A potme smo u Slovensko! Slovensko! Trošku pobjeri 12 prekrasnih dječar! iTurne v Chorvátsku. Aby toho 26. júna sme vyhlasili absolútnu ísť hoky. Takže Ivanka, toto je 12 dievčat, za ktoré ľudia hlasovali prostredníctvom stránky Vizhoky.sk a Riverfanzov umožnila vyhlásenie toho, čo drží z tejto zaletenej obálke. Vítam ťa tu srdečne. Dobrý večer. Zaslúži si podľa zvaj, ono je pekná, nie? Ale tieto sú najkrajšie. Poďte sa... A posledná, ja, ešte čo by si nám tak povedal? Trošku to ste mnohli také nápadné, vieš? Páni? Nevedia. Ešte táto sa máš? Las Vegas! Zatiaľ dobre, ne? Myslíš, že si? Víťazka? Čo by si ti chcela? Na svete zmeniť, povedz. Globálne oteplovanie, alebo svetový mier, alebo viac policajtov v uliciach. Tak určite! Šestka. Čo ty, Irak, ako sa máš? Trému nemáš? Nie, nemá trému. Sedmička, spôvodku číslo 7, sedí to? Správne, sedmička. Budeš víťazka, my sympatia, my zopi? Uvidíme, všetci sme víťazky, uvidíme. O jasne! Aké zvieratko máš ty najradšej? Cika. Cika, máš cika? Yorkshireka? Nie. Ako sa? Udlíka. Udlíka, ja som sa žená tu dobu. A ty si šífo na tým. 9. My si to pamätajú, vôbec nemajú trému. Prosím ťa, ty si najmladšia? A myslím si, že práve ty by si to mohla byť? To ti nepoviem, ne? 11, a ty máš také šťastné číslo, jednotky sú také dobré číslo. Čo si myslíš, budeš jednotka dnes večer? Nie, 11 to budem stále. Stále budeš 11. Finalistka s číslom 12, ty máš nejaký typ? Mám, ale neprezradím. Neprezradila. Ivanka, môžeme vyhlásiť Miss Hockey, Miss Sympatia? Otvoríme tu toho balku. Pokopíte, že nie je prostredníctvom stránky, ale tam nájdete SMS číslo s číslami 12. Prosím, aby prvého hlasovanie, je to 13. o 18. hodine. No. Počkaj, ja ti dáme mikrofón, dobre? Myslím, že Sympatia 2, 2011, stáva súťažiaca. Stáva súťažiaca s číslom, povieme to? Ešte nie. Prosím vás, slečny, ja viem, že vás je tu s takým menom viac. Nie sú tu dve. Prosím vás, tak ktoré z vás majú krstné meno na K? Vystúpte ďalej von. Začínajúce písmeno baví na krstného mena na K. Nikto. Nikto? Kleopatra! Ktorá z vás má krstné meno, ktoré začína na K? K ako Karol. Vy dve? Tak vystúpte ďalej vopred. Jedna z týchto dvoch sa stala víťazkou Miss Hockey Miss Sympatia. Takže je to súťažnica v číslom 4, Kristýna Kuníková. Kristýna Kuníková, víťazka Miss Hockey Miss Sympatia. To by chcelo nejaký fanfáry, neviem čo by sme tam pustili. My sme tu. Prosím ťa, ako sa cítiš teraz? Nečakala som to fakt, ako... Som strašne dojatá. Ty si dojatá, áno? Aj sa zimáš? Usú na ceste! Prosím vás, toto je všetko naozaj na fotky. A jeden veľký potlesk! Dovolia si možno zatieskať aj pani Zelenou. Naozaj krásna, pozrite sa na ňu. Je to víťazka titulu Miss Hockey Miss Sympatia, ktorá pocestuje kedy? 11. júna. A kam pocestuje? Do New Yorku na Manhattan na finále. Stihne sa vrátiť do 26. Stihne. Absolutná víťazka sa teda
môže stať hoci ktorá z vás z týchto 12. A 26. júna pevne veríme, že nás aspoň nezahambia slovenskí hokejbalisti na majstrovstvách sveta v hokejbale a niektorá z vás získa titul Miss Hockey, absolútna víťazka. K tomuto asi už nie čo dodať.